Počkaj, som našiel, to je druhá dedina. Čo? To je druhá dedina. Počkaj, tých tráví palic, to konkurencia. Konkurencia. Čo to Prešov, kúkaj tam, majú trhy zrobené, vianočné. Poberce im postele, všetko. Ty už ste postelom, však oni pošikanci sú. Zašikané postele majú. Zaci to majú. Ideme Česka otvoriť. Čo? Bo si dal toto tam, to nemôžeš. To David tam dal. Aj? Impostor. Už sa robí lore teraz. David dal zle tu a teraz sa to všetci z Prešova môžu. Nuke tam pošleme teraz. Treba vyrejdiť Prešov. Vyvážeme Prešov z mapy. Pôjdeme do tankoch. Dúfam, že nikto nekúka z Prešova, bo to haňba. 1 minute later. Seba, no jak? Ja som z Prešova. Chlapci, jak šebace. Toto nie takto. A počul si toto, čo sme teraz hovorili všetko na Prešov? Ľudce, kúkajce. Parobka z výhodu tu mace.